Vedeli ste, že v našom meste existuje modelárska komunita, ktorá sa orientuje na železničné modelárstvo? Klub železničných modelárov Liptovský Mikuláš vznikol v roku 2016. Centrum voľného času hľadalo niekoho, kto by mohol viesť kružok železničného modelára v Liptovskom Mikuláši. Tak prihlásil som sa v podstate ja. Dal som dokopy taký malý tím, štvorčlenný. Mali sme nejakú myšlienku, nejakú ideu, dať niečo dokopy. Najskôr bola myšlienka kolajisko. Je to v podstate jeden veľký plát, kde sa niečo buduje. Lenže to nie je reprezentatívne. Nemôžete to zbaliť, zobrať so sebou a ukázať niekde na verejnosti, na verejných jazdeniach a tak ďalej. Tak sme sa preto rozhodli vlastne pre modulovú železnicu. Takzvanú modulovku, ktorú ste mohli vidieť aj na našej poslednej výstave. Posledné 2 roky sme mali už 2 skupiny detí. V podstate tí, čo vlastne začínali ako 8-roční, končili ako 16-17 roční, už boli veľké páky a zase sme priberali nových. A začínali sme v podstate na malých vystrihovačkách. Prešli sme potom plynule na stavbu modelov. To znamená, zo stavebníc, brúsením, lepením sme dali dokopy nejaký model, nastriekali sme ho, dali sme tam nejakú patinu a skúšali sme prejazdnosť týchto súprav. Existuje skupina ľudí, ktorá sa železničnému modelárstvu venuje celý život. Nejde len o to púšťať si vláčik dokola na malom kolajovom okruhu položenom na koberci, ale snažia sa vymodelovať zmenšený svet do najmenších detailov. Vznikajú tak úžasné modely, ktoré nadchnú nie len deti, ale aj dospelých. Je to taká vlastne činnosť, pri ktorej najviac trávim svojho voľného času. Taký môj najväčší úspech modelársky je, čo som spravil model TAT 348, 1:87, tak s tou som vyhral vlastne prvé miesto na súťaži v Nitre minulý rok, takže to je asi taký môj najväčší úspech modelársky. Naučil som sa nejaké pajkovanie káblov, keď robíme napríklad železničné prejazdy, aby nám to pekne blikalo, alebo zapájame nejaké efekty, ako máme drevorúbačov, takže elektrické obvody, alebo patina, takéto veci okolo stavby modulového koľajiska. Keď robíme nejaké modelové akcie, tak zastrešujem aj z tej stránky, čo sa týka grafikonu, aby nám vlaky nechodili chaoticky, aby sa nezrážali, aby bol v tom proste poriadok ako v reálnej železnici. Tak máme nejaký cestovný poriadok, podľa ktorého vlaky jazdia a toto treba všetko nejako zadať programu a aj zostávať celú tú dráhu, aby to všetko bolo čo najpresnejšie vypočítané a vlaky chodili na čas. Aby tam jazdil vláčik, musia tam byť kolaje, tráva, stromy. Keď robíme stanicu, tak musia tam byť aj výhybky, viacej kolají. A musím tam byť aj nejaká stanica a peróny. Mňa to naučil ocko. Modelovanie je neustále precvičovanie a praktické realizovanie svojich manuálnych zručností. Modelovanie je také, že nikdy to nebude hotové. Vždy sa k tomu vrátite, zdokonalíte to a zdokonalujete neustále. Takisto aj tie naše moduly nie sú stále hotové. Ani nikdy nebudú. Furt nájdeme niečo, čo môžeme urobiť ešte lepšie. A toto je gro tej našej práce. Vyšperkovať to do nejakého detailu, aby sa to podobalo čo najviac tej realite. Modelový svet treba vytvoriť od pevných základov cez elektrické zapojenie až po modelové stvárnenie vozidiel a krajiny. Modelár tak potrebuje poznať poznatky z mnohých odvetví a vedieť ich dômyselne aplikovať do miniatúrneho sveta, kde je priestorovo naozaj obmedzený.